Teraz si ukážeme, ako sa viaže najťažší, a to je Windsorský úzol. Kravatu chytíme opäť za tenký koniec, tentokrát za čo najkratšie. Prekrížime, prevlečieme, spravíme malý úzol z jednej strany. Teraz spravíme malý úzol z druhej strany. Prevlečieme. Kravatu dáme krížom. Opod. Prevlečieme cez úzol. Jemne dotiahneme. Za každým popravíme trošku úzol. Dotiahneme. Popravíme. Tak. Uniesníme tam, kam patrí. Teda pod krk. Tak. Zložíme si kolier a môžeme ísť na ples.